Medzi nové náčinia, ktoré napomáhajú aktivovať väčšie množstvo svalov vykonávaním pomalých, kontrolovaných pohybov, patrí cvičenie s malou loptou nazývanou overball. Overball je mäkká pružná lopta, ktorá má priemer 26 cm. Umožňuje tréning zahrňujúci viac ako 500 cvičení zameraných na všetky svalové skupiny, predovšetkým však na brušné, chrbtové a bedrové svalstvo. Tieto svaly svojou súčinnosťou predstavujú oporu tela. Staticko-rovnovážne cvičenia pomocou malej lopty zapájajú do činnosti svaly, pomocou ktorých je zabezpečovaná stabilita chrbtice. Ide o ploché svaly hlbokého stabilizačného systému. Tvoria ho malé svaly spájajúce stavce, hlboké ohýbače krku, hlboké vrstvy brušných svalov v spojitosti s bránicou a svalmi panvového dna. Cvičenie s overballom je vhodné pre všetky vekové skupiny školskej populácie vzhľadom na významný zdravotný a motorický rozvoj žiakov. Cvičenie s overballom sa vykonáva v rôznych polohách: v stoji, v sede, v ľahu vpredu a v ľahu vzadu. Overball sa používa v oblasti rehabilitácie i pri rôznych cvičebných hodinách. Cvičenie vychádza z klasického sedľahu. Kvôli zamedzeniu švihovej práci rúk a aktivácii medzilopatkového svalstva držíme loptu vo vzpažení. Žiak sedí na podložke. Nohy má pokrčené v kolenách a celými chodidlami sa opiera o podložku. Chrbát je rovný a ruky smerujú nahor v predĺžení trupu. S nádychom prechádza do ľahu vzad na podložku. Ruky smerujú neustále hore. Konečná pozícia tela je v ľahu s dotykom lopatiek o podložku. Medzi najčastejšie chyby patrí nesprávne držanie tela. Žiak nedokáže udržať pohyb počas celého cvičenia nohy na podložke. Paže nie sú vo vzpažení. Ďalšou chybou je príliš prudký švih paží. Častou príčinou je oslabené brušné svalstvo. Príčinou týchto chýb môže byť aj to, že cvičenie je náročné pre mladšiu vekovú kategóriu. Úlohou cvičenia je urobiť čo najviac platných sedľahov vo vzpažení počas časového limitu. Žiakov môžeme rozdeliť do dvojíc. Prvý žiak z dvojice cvičí a druhý je jeho rozhodca. Stopuje čas alebo počíta správne opakovania. Potom si medzi sebou vymenia úlohy a zopakujú celý priebeh. Vyhráva ten, kto dokáže vykonať najviac opakovaní za daný čas. Zaujímavou hrou je cvičenie s malou loptou v kombinácii s behmi a poskokmi,
Žiaci sa sústredia na presnosť, rýchlosť a striedanie cvičení. Takto dokážu zotrvať dlhšie v aktivite. Časová tieseň a úsilie prekonať nástrahy čo najlepšie zohráva dôležitú úlohu ako motivačný a súťaživý prvok. Cvičebné bloky s malou loptou, či už ako samostatná časť hodiny alebo v jej závere, pozitívne pôsobia aj ako kompenzačné cvičenia nie len na rozvoj flexibility, ale prinášajú i celkovú psychickú a fyzickú relaxáciu.